výstava Zaujatý krásou, čiže dokumentárna fotografia 50. rokov. Dalo by sa dodať na Slovensku, ale keď to nie je v podtitule. Istým spôsobom nadväzuje na výstavu Prerušená pieseň, ktorá bola tiež o 50. rokoch, ale len o socialistickom realizme a toho výtvarnom umení. Fotografia sa si teda vyskytla len doplnkovo. Tento projekt nadväzuje na to v tom zmysle, že áno, aj tu nájdeme socialistický realizmus, ale predovšetky tu nájdeme akoby dokumentárny portrét Slovenska počas celých 50. rokov. A vlastne máme možnosť vidieť ako obraz toho, ako naša kariéra do tohto 10-ročia vstúpila a ako z neho na konci 10-ročia vychádzala. A vidíme, že v svojím spôsobom, keď vyhodnotíme všetky tie fotografie, ich to varí 360 alebo koľko. Taký je to obraz veľmi kontrastný. Hej, na začiatku je ako, je to doba plná represie, že vlastne takých tých namútených kolektívnych vystúpení, sviatkov a v podstate takého všetkých tých možných príznakov toho, ako človeka môže nejakým spôsobom manipulovať a deptať. A na konci, už tu máme ako obraz Slovenska, ktorý už má prvé neonové nápisy na benzínových pumpách, má prvú socialistickú limuzínu, Volgu, má už dievčatá, ktoré sa kúpajú už dávno v zaniknutom kúpalisku Lido pri Bratislave v bikinách. Výstavy takéhoto druhu je veľmi dôležitá akoby možnosť ako prístupu k rôznym zdrojom. A pre nás tým, že ak sme chceli dosiahnuť nejaký obraz toho, oficiálny obraz, propagandistický obraz Slovenska vo fotografii, tak sme veľmi nemohli nájsť v prácach samotných fotografov, tým sa mu do značnej viery vyhýbali. Ale našli sme ho veľmi bohato zastúpené v archíve vtedajšej Československej tlačovej kancelárie, ktorý dnes sa nachádza v archíve tlačovej agentúry Slovenskej republiky. A sme ho vyťažili až do takej miery, že vlastne došlo akoby novému druhu spolupráce medzi Slovenskou národnou galériou a tlačovou agentúrou Slovenskej republiky, ktorá tu vlastne vystupuje ako spoluusporiadateľ. Čiže my sme mali možnosť celku bez nejakých veľkých obmedzení čerpať z tohto bohatého archívu, aj keď za druhej strane treba povedať, že niektoré veci, ktoré sme tam hľadali ako politické procesy, tam neboli veľmi zastúpené, ale napriek tomu sme z toho vyťažili ste také vzorky, tematické vzorky, ktoré sme rozdelili do takých mikrotém, aby sme trošku jednak, aby sme sa zbavili také tej dosť takéto tuctového pocitu všetkých tých fotografií, ktoré boli v podstate dosť mechanické. A zároveň, aby sme nasvietili isté témy, o ktorých sme si mysleli, že by len čiste tematicky, bez nejakej fotografickej bravúry, osvetlili pozadie tej doby takúto neskrytú absurditu a hodnú. Myslím, že voli tomu sme zvolili tento prístup.